Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. V tomto videu si prejdeme level menom Učeň v Kitgarte. Sem chodia študovať mladé čarodejky a čarodejníci. Do you even lift? Ciele preži. Takže tie diamanty teda nemusíme vyzbierať. Mohli by sme, tým by sme si mohli povolať nejakých pomocníkov, ale skúsime to bez diamantov. A najskôr musíme poraziť týchto dvoch čarodejníkov. Čarodejničku si nájdeme pomocou príkazu, ktorý sme ešte nepoužívali. Je to metóda nájdi podľa typu. A v zátvorky nájdeme, napíšeme typ čarodejnička, uložíme to do premennej čarodejnička. Toto nám vracia pole. Pole to je vlastne súbor viacerých premenných. A my si musíme z toho pola vybrať prvého člena. Pole sa čísluje od 0. Pre prístup k prvkom pola používame túto hranatú zátvorku. A prvý prvok, čiže prvok 0. No a potom budeme na tú čarodejnicu útočiť. Pokiaľ jej zdravie bude väčšie ako 0. Odídeme od nej, až keď ju zabijeme. Takže pokiaľ zdravie čarodejničky je väčšie ako 0, útoč na ňu. Utočíme na čarodejničku. Keď zabijeme čarodejničku, tak zaútočíme na čarodeja. A budeme postupovať podobne ako tu. Takže si to môžeme všetko skopírovať. A nebudeme teraz hľadať čarodejničky, ale čarodeja. Zmeníme aj tu meno premennej. Pokiaľ zdravie čarodeja je väčšie ako 0, zaútoč na čarodeja. No a nakoniec budeme hľadať kostry a útočiť na ne. To už dáme do cyklu while true. Takže nájdeme najbližšieho nepriateľa a zaútočíme na neho. Nepriateľom sú aj dvere, takže náš hrdina pravdepodobne rozbije aj tie dvere. Zopakujem ešte túto metódu nájdi podľa typu. Tak tá metóda nám vráti pole, túto pole čarodejov, tú pole čarodejníc. A pretože sa dá útočiť nie na pole, ale na konkrétneho člena toho pola, a my tu máme iba jedného čarodeja a jednu čarodejku, tak musíme dať zaútoč na prvý prvok pola. Pole je číslované od 0, preto je tá 0 v ranatej zátvorke. Tak najskôr útočí na čarodejničku, potom na čarodeja, no a potom už na všetky kostry postupne. Teraz na dvere, pretože aj dvere sú nepriateľ. Tam sa nezmestí. Našťastie našiel okár duponová cestu dookola. A
končím tento level, kde sme si ukázali novú metódu find by type, ktorá nám vráti pole objektov daného typu a potom musíme nájsť prvý prvok toho pola pomocou indexu 0 a ten prvok budeme útočiť, pokiaľ jeho zdravie je väčšie ako 0.